prase, aby se v tom vyznalo. V mým příštím životě byl bych nejradši hroch. To kdybych mohl, je to tak pohodlný. V mým příštím životě klidně bych do bahna kles, tak jako dnes. A navíc bez poskvrny. V mým příštím životě, co ale když budu myš, to by byl kříž, no to by byla krize. V mým příštím životě kolem jen pasti a děs, tak jako dnes. Navíc bez televize, fejk myší a žrácuchou Vánočku, to by byl život pro kočku. Kdo pak to asi je, ten náš mladý pionýr? Já mám pro vás, vážení diváci, hádanku. Hádanka číslo jedna je to za prvé Walter Komárek, za druhé Ivan Sviták a za třetí Milan Markovič. Co myslíš ty, Milane, kdo to je? No tak samozřejmě, já jsem to, mám úplně zblbně. Prebaž, nesluší se takto tak plnými ústami, ale to já nevím, jak dlouho se zdržíme a ten čaj je fakt dobrý, aby jsem to nerád nechával potom. To, nevím, či je to teda nepříliš tendenčné, my jsme se dohodli trošičku ináč, vážení diváci jsou zase tam. Totiž já jsem byl ještě za starého režimu připravený už na ten nový, no byl to taký mírný disent, by som povedal. Chceš vidět, že jsem žil aj ináč, teda plným životem? Toto je moja, dnes tomu hovorím pravá tvár. To je hezký. Aspoň u nás to takto momentálně smeruje, já si myslím, že... Ale to si ukradl sousedům, tady si nejsi podobný vůbec. No, a tady si podobný s tím šátkem. A máš tady ten pásek vždy připravený. To teď můžeš použít jako oprátku. To bylo z donutění. Vermi, ano. Dobře, no tak ale o tom se nechci bavit dneska s tobou, protože vlastně to už všichni vědí, že ty jsi slavný komik, máš byt samý igelitový tašky, tak jsme to dneska vyřešili, že jsme nechali udělat pro diváky jednu speciální igelitovou tašku s Milan Markovič po žloutence. A albo počas. Tím vyřešíme ten problém, jo? Muž s igelitkou, ale tak se budem si povídat o tobě, jak ti lidi neznají, co o tobě nevědí, třeba jaký jsi měl dětství? No, člověče, to je taká běžná otázka, ale skoro bych povedal, že jsi mě zaskočil, lebo to sama tuším, ještě nikdo nespýtal. Ty jsi musel být strašně legrační dítě, ne? Ty jsi musel každýho ve škole zlobit a rozbíjet okna. No, nie, člověče, nie, já jsem byl dobře vychovaný, to až teraz je do mě toto. Ale na moji dušu, já jsem se tak aj celkom dobře učil s matematikou, to bylo trošku horší. No, to jsem byl v podstatě normální v tomto. A byl jsi šťastný dítě, nebo ne? No, pozri se. Já bych mal povedať, že jsem mal jako neradostné dětstvo, to všetci slavní mávají, ne? No, nie, tak, ne, no tak si to vezmi, čo já vím. Mozart a Smetana a ty možno, já nevím, rozumíš, lebo ako náhle povím, já jsem si žil jako v Perinke a tak, je jasné, že nemůžem být slavný. A já bych tak chcel, a já jsem se tak hovoril, že chcem být, ale člověče, nechcel jsem být nějakým hercom, já jsem chcel být futbalovým brankárom vždy. Fakt? No, já jsem mal zlomené všetko, co se dá. Vážně, a co se možno nedá. Já jsem mal takmer všetky kosti a kostičky, a odreniny a také, ale strašně jsem obdivoval takých tý brankárov. Ty jsi z Bratislavy nebo jsi z nějakého většího města? No to ti není dost velké, člověče. To bude raz... Jsi myslel z Petržalky třeba, víš? Hlavné město jednoho štátu, to se čertá teraz, tak neznižuj to. Já jsem se narodil v Bratislave, bývali jsme na Kramároch, nevím, či to tam poznáš, ale samozřejmě já jsem vojnové dieťa. Starší člověk, trošku, teda počas druhé světové vojny se narodil. A
tak jsme evakuovali do Liptovského Mikuláša, tam se potom sestra narodila, jednu sestru má. Ty jsi taky bojoval v povstání teda? No já jsem teda, tak povedzme, že jsem byl priamým účastníkom povstání, ale že jsem bojoval, tak to nikto neuverí, pochopit. Ne, ale křičel jsi, jako, že jim držíš palce? Křičel jsem, ale nevím, či rozuměli. Ale bylo to slovensky, to je důležitý. Ano, ano, to ten rev je mezinárodní. Dost. Dobrý, no tak já bych chtěl dneska povídat o věcech, o kterých se s tebou lidi moc nepovídají. Ne o politice, protože to víme, co si myslíš, to jsme si zjistili už. Tady fotky no, se nám ukázal, je to jasný. Já jsem rád, že už, já jsem myslel, že o politice chceš. Ale, dej si no. Mně to je... toho padá ten puder, teda, že to je katastrofa. No hovor. Ale že bychom se takhle jako přes to dětství dostali k tomu, proč jsi se stal komikem, no to je jasný, proč jsi se stal komikem, aby jsi byl slavný, aby za tebou chodili ženský. Já nevím, člověče, či to tak, no ano, tak koho by netešilo, že teda to druhé pohlavě se zaujíma. To bylo původně plánované, ale nepovím nic nové, keď ti jako zvestujem, že o komikou ženy jako taký záujem, o ktorom my rozmýšľame, nemajú nejak. Nie. O slávnych športovcov, o, ja neviem, či máme na to čas, ale ja by som ukázal, že ani ten Schwarzenegger veľmi nie som. No ukáž to, ne? To, čo? To ukáž. Ne, no tak to, myslím, že to stačí. Ja som videl tu v tom minulom programe, že ty si úplne ináč stavaný. Ja som, ja som Schwarzenegger, to je jasné. To ja nemôžem povedať. No, no ne, ty ešte máš aj hlavu, pozor. Teda, pardon, já nechcem urážat pána občana Schwarzeneggera, ale mám dojem, že tí mají viac obdivovatelů. Komici nie. Každý pově, to je ten blbec, rozumíš? A smejí se a mají tě rádi, ale v podstatě můžeš mít jich aj ty. To je všetko. To je všetko. Já už jsem dokonca, já jsem to dokonca i zhudobnil. Jo? No. Tak ukážeš to. No. Predvedem, môžem. No jasne, nebereš to ako vnucovanie. Ne, no, ja dokonca by som bol rád, keby som ti to tak mohol tak v takom zátiši hudobnom s gitarou. Ja si tam sednu a uvidíme, co z toho vznikne, jo? Aby som na tebe videl. Už len nepatrný detail, pro teba to nemôže byť problém, Honzo. Urobíš mi tam malú predohru, áno, ďakujem ti. Bolo by to v C-dur, štvorštvrťový taktík, exaktný, radšej malinko pomalšie. A už aj môžeš. Ano, presne to je ono. Keby sem prišiel Belmondo, sprdnem ho, čo tu hľadá. Chápeš? Aby hneď všetci vôkol žasli a najviac tá mladá. Keby som jazdil formule, tvoj kôň by bola Lada, aby sa všetci ale strašene smiali a samozrejme najviac tá mladá. Hej, pil by som z igelitu mlieko a chraptel viac než janda. Matrosky by som ani nevyzliekol, len aby bola veselosť. Lenže ja som len satirik, nestojí o mňa mladá. Najviac o takých a podobných rokovať zvykla vláda. Môžem sa spraviť dementný, keď tade pôjde mladá. Určite si sa zas ku mne prizná, aj keď neradá. A ja len zvodne hodím hrivou, ako za mladá. A ona aj tak pôjde z iným, to už ovládam.
dobře, jo. Jako komik si to měl těžký, jako fotbalový brankář si se neuplatnil, aspoň nic nevím o tom. A co jsi teda začal dělat, co jsi studoval, nebo kam ses dostal? No tak to asi ani nie je až taká tajnosť, ja som začínal ako učiteľ. Jo? No. No, teda nie učiteľ národov, pochopiteľne, skôr učiteľ náhodou, no lebo v podstate inde ma nejak neprijali, akurát pedagogická fakulta, vtedy ešte pedagogický inštitút v Trnave, tam začínal, druhý rok existoval, tam vzali každého, rozumieš, a tým pádom som sa tam dostal dokonca aj ja a skončil som a tým teda naznačujem, že som študovaný, ale už o tom nehovorme. A máš titul nejakej? Áno, ja som promovaný učiteľ. To je dobrý, ja som promovaný novinář, to sme kolegové, ano? To je dobrý. Dvaja promovaní, čo väčšie, to je viac promovaný než ľudia. To všetko okolo. No, ale pochopiteľne to som aj dokončil a učil som. Začal som učiť na Záhorí v Gajaroch, to je taká dedinka pri Malackách, potom v Bratislave, no a tam som aj skončil. No. Do Vídne už si nešiel potom. No, vtedy sa nedalo. Vtedy sa ešte nedalo. Ja ti hovorím, že som vojnové dieťa. No, to je pěkný. Mě by zajímalo, když jsi vybral takový krásný zaměstnání v podstatě, jako co si budeme nalhávat, učit děti. Proč jsi u toho nezůstal? Proč jasné, si, teda já to tuším, proč jsi u toho nezůstal, ale mě by zajímalo, abys to řekl ty. Ne, no tak ty chceš počuť, že to se mnou dlouho nevydrželi, pochopitelně. No, bylo to také obojstranné, no zkrátka. Já nejsem totiž velmi ten člověk, který dává sebou manipulovat tím pádem, že zazvoní a musíš být tam a zazvoní a zase v jiné místnosti a že nějaký blbý zvonček ti bude určovat, kde máš být. To se ma dotklo. Je to, když jsi to chápal, že to byl ten zvonček, víš, že to nebyl ten, kdo zvonil, no a to je jedno. No ano, já jsem to chápal jako tu věc nešťastnou. No ale já jsem potom šel za redaktora učitelských novin na konkurs, ten jsem vyhrál, asi jsem byl sám přihlášený, nevím, takže jsem byl novinárom chvílu, hoci nepromovaným, ale i to jsem potom vyštudoval. Bolo strašne dlhé zimy boli, viem, a nedalo sa nič robiť, tak ešte som aj to. A potom som bol novinárom a potom som bol redaktorom rozhlasu a tak. Ale na to učiteľstvo mám na moje dušu najlepšie spomienky. Jo. No. No je to také ušlachtilé povolanie, no tak pochopiteľne, že zase ja o učiteľoch rád rozprávam aj také celku nevábne historky. Povídej, ja už to asi nebudem potrebovať, dúfam. No ale ja si to môžem dovoliť, lebo aspoň dúfam, ja som jedným z nich, takže pokiaľ sa vyslovím o učiteľoch, akože nie každý je Makarenko a už vôbec nie Komenský, tak seba do toho takisto rátam, že to nie je všetko zlato, čo je učiteľ. Totiž učiteľ podľa mňa je jediný človek, ktorý nielen akože je múdry, má tú múdrosť, ale on má ešte papier na to, jediný má papier na to, že ju môže dávať ďalej. Chápeš? A tým pádom sa stáva, že nastávajú malinké deformácie. No to u každého, čo ja viem. No aj ty určite doma pozeráš, na čo by si brnkal a čo by si zaspieval. A možno aj ten účtovník. Ja to mám tak, že počítam peníze, když je nejhúž. No to, sa odreagoval. Toto je, že aj ten účtovník, a nie len ty, príde domov a stále ešte robí... Treba ja sa zase spíš bojím, že účtovník príde domov a hraje radšej na piano, víš, aby nemusel počítať. Ale to je... Pokiaľ ešte nie až tak ďaleko, proste, ako som teda hovoril. A tak aj ten učiteľ, ja mám takú malú príhodu, zážitok s učiteľmi. Keď už som učiteľom nebol, kamarátka ma pozvala na vystúpenie, ako bábko herečka, veľmi úspešná, na vystúpenie ich súboru. Vo veľkej sále jedného kultúrneho domu bolo zhromaždení ich strašne veľa prváčeniec, druháčeniec, za takých tých 7-8 ročných detí, veľmi vďačných, ale veľmi nebezpečných pre herca, ktorý nevie to s deťmi. Ja to na môj dušu veľmi tiež dobre neviem. Ale oni to vedeli, oni ich zaujali, oni proste to, tie decká išli s nimi a keď bol zlý, tak ho odsudzovali s tým, dobrým išli a fandili mu, upozorňovali ho na nebezpečenstvo a keď to bola sranda, tak sa proste smiali a vybuchli a tak. A vtedy sa stalo niečo neslýchané a pre mňa neočakávané, na moju dušu. Ja učiteľov poznám, ale toto som nečakal. Vstala učiteľka na ľavom krídle, na každom krídle boli dve. A zakričala... Budete ticho! Čo je to na smiech? A tie detská hneď zase sadli a zase proste zabudli, kto je kladný, kto je negatívny. A zase tým, a tí herci také ako...
zas tak zbírali síly a začali ty děcka přesvědčovat, o čem to je zas. A keď se jim podarilo jich zase vybudit do nějaké neslýchané aktivity, tak zas učitelka a pískali na píšťalkách v té sále, no. A sadni si tam a ticho budeš a žádku knížku, když se vrátíme. A já úplně zmetený, já potom hovorím té mojej kamarádke, prosím tě pěkně, no boli jste fajn, to by som fakt nedokázal, to je neslýchané umenie pre tie detská hrať, ale čo sa tam dial, čo ste to tam mali dnes za toto, za publikum, za tých dospelých myslím, ona hovorí, to ešte dneska bolo fajn, to je za každý. Predstav si, jak oni tí učitelia, hovorím, som jedným z nich, preto si to dovolím hovoriť, je to aj na môj vrub asi. Oni vedia, že majú zkrátka udržiavať poriadok, disciplínu, naučiť tie decka. Niekedy je za každú cenu, vieš. Oni vedia, že tie deti nesmú kričať a vyrušovať a ja neviem, smiať sa treba pri obede, v tej družine. A tak, neviem, či je to ešte družina. V školskej jedálni. A že majú vzorne sedieť v tej lavici školskej. A oni okamžite všade. Všade. Mne vždycky deprimuje spíš ten pravý opak, když oni musí kričať na povel, víš. Ale tak to je taky. No tak, ale taký to sme. Takový ste. Stejně jedna otázka, kterou ti musím položit, přestože je taková, že by ji položil každý, ale mě to opravdu zajímá. Říká se, že jsou komici smutní lidi. Já třeba občas bývám taky považovaný za komika, třeba u nás doma, když přinesu výplatu, rozumíš? Ale zajímá mě, já jsem smutný, to já vím o sobě. A zajímá mě, jestli ty, jestli jsi smutný nebo jestli jsi veselý, protože u tebe si nejsem jistý, jak to je. No, tak u teba to není typické. Ty jsi šťastný člověk, bo ty nejsi pasovaný jako only komik, hej? Ty jsi prostě univerzál. To se mně nepodarilo toto. A že jsou komici smutní lidé, tak to asi potom nejsou komici. Já bych se musel strašně pretvarovat, aby som bol taký, akého ma poznáš, alebo poznajú viacerí. Alebo by som musel byť strašně dobrý herec, aby som sa teda dokázal takto pretvarovať, a to asi nie som ani jedno, ani druhé, takže ja naozaj som taký, no v podstate aj na tom javisku, aj v tom civile, a o to je to pre mňa ľahšie, a možno aj na tom javisku, aj pre tou kamerou, alebo pred mikrofónom to potom zákonite, chvála Bohu, vyzerá tak ľahko, lebo nemusím nič hrať, no. A už si niekdy prišiel ke kameře třeba, nebo pred diváky a snažil si im nieco říct vážne, opravdu ako přijít a říct vážne nejakú myšlenku, nebo nieco, co chceš sdělit? No, potrebuješ na to v takom prípade taký dosť väčší rozbeh, aby si tí ľudia uvedomili, že naozaj teraz, ale toto naozaj myslím vážne, ale aj tak sa to nevždy podarí. No, treba sa do toho trošku viac namontovať, aby tí ľudia pochopili, ale zase naši ľudia sú strašne chápaví ľudia. Až moc někdy. No. Chápají i to, co nemají chápat. Ano. No, a zahrál bys třeba něco z písniček, nebo řekl bys něco z toho, co třeba děláš vážně? No jednu, člověče, mám jednu takovou pesničku, ale to by byla úplně světová premiéra. Vážně, kdyby jsem se tu o to pokusil. Ta hudba ti bude dost povědomá, to jsem si teda vědomý, že to nie je teda nějaký super originál, ale ten text, to je odraz takého, takého chvílkového zvážnění. No, jdeš na to. Pokusíme se na to. Jasně. Představy za vše mávám, že přijde taký deň, keď zavonia nám tráva, aj potok nejeden. Predstavy často mávam a viem, že chybujem. Predstavy také mávam, každý ľudský gen má v sebe skryté slova. Prosím, aj ďakujem, že muži dvoria dámam a nechcú od nich
potom jdem mezi lidí. Vidím, čítám, počúvám. Za snou a predstavou ma budí. Každodenný hlavolám. Prečo mi nepotvrdí nikto z povolaných, že právo, čest či pravda nie sú len slová z kníh. John Lennon, tento chabý plagiát. Predstavy sú moja chyba, vravím to už druhýkrát. Na fotografiích během té písničky si vidět dost často s mikrofonem. Já vím, že jsi 15 let pracoval jako spolupracovník rozhlasu, dělal si rozhovory se spoustou lidí a v poslední době jaký se spoustou politiků. Mě by zajímala jediná otázka, proč nechceš dělat politiku? Ty takový člověk, který by měli všichni rádi a ve volbách by mu ty hlasy dali. Myslíš? Uvedom si jedno, ty jsi taký rozumný člověk, Honzíku, že už tých rokov fakt mám dosť a ty tiež nejsi najmladší, tak sa nerob, že to nechápeš, čoveče. A vieš, koľko to trvalo, než konečne zo mňa volá, čo je, a ešte to nie je Boh vie čo. Rozumieš? A teraz si predstav, že by som mal zase robiť niečo iné. Možno to nebude niekomu voňať, ale ja na rozdiel od mnohých iných známych ľudí chcem robiť niečo, čo mu aspoň trošku rozumie. Já když jsem tě viděl poprvně v životě, to je tak 12-13 let, na premiéře Svatby v Radošinském divadle. Aha. A to si měl na hlavě motoristickou přilbu, v kapse si měl hřeben, pořád si ho vytahoval a vždycky si se snažil tou rukou si učesat tu přilbu. Od té doby si tě pamatuju. No to si také teda nepodstatné věci pamatáš. No, ale Radošinské divadlo to byla výrazná kapitola ve tvém životě. Ano, tak to já jsem strašně rád, že jsem zažil vlastně zlatou éru Radošinského Naivného divadla a v činné službě. A já nevím, co ti mám o tom rozprávat. Nejlepší bylo zahrať volačo. Čože, a dokonce, keď už hovoríme o té svatbě, já jsem tam mal jeden pekný monolog, který nebyl čistým monologom. Já na to potřebujem partnera. Já v tebe tuším skryté herecké vášně. Dáš se na to? No jasně, to celý život jsem na to čekal. Doufám, že to nebude jenom tak nějaký štěk. Ne, to je plocha, kamera. Pojď. To zase máme počasie, čo? Stále len pekne a pekne, to už ani Boh nevidel. No ale čo, v lete tak býva, no človek, aby si hádam aj pomaly zvykol. Ozaj by som nezabudol, pán ženích, ja vám srdečne a úprimne blahoželám, a to nielen v mene svojom, ale aj v mene celého nášho kolektívu hudobníkov, ono je to také pekné. Vždy je to takéto pekné, keď je to poprvý raz, poznám podľa seba, a ja to takéto budem mať, keď sa budem ženiť. Aj hádam, družičky budú. Samozřejmě nemusí být jako v vašem případě, ale keď už jsou, no, čo s nimi? A možno to takto už máte aj po druhý raz. A to je pekné. Čo, hádám, možno aj krajšie jako po prvý raz. Nie? Poznám podle seba to. A já to také to budem mať, aspoň doufám. No a družičky však aj na čo? Nie? Taká hovadina. Teda, aby som nezabudol, som pozeral vaša pani a vám poviem. To je teda, ešte, teda chcem povedať, tá bola, teda ako tá musela byť. No ale však všetci sme nejakí boli. A čo,
Nie? Poznám podľa seba, ja viem, jak to chodí, pán kolega. Prídu roky, odídu deti a zuby. A človek len kašle a kašle. Na všetko. Napríklad u nás v Tesle, hovorím im, vážený, však to nie je len tak, že len robiť a robiť to aj trošku ináč. Globálne, ako hovorím. Rozumiete len, že môžete takým hovoriť. Iniciatívne hlasy dnes nikto nepočúva. To si môžete svoj iniciatívny hlas aj vykričať. Každý sa len usmeje, uškrne sa na vás a ukáže vám prípadne teda rukou. Teda obidvoma, však vy chápete. Ale ináč takto... To máte recht, v tomto, to nie je nad polievku, ja hovorím, teda, že polievka to je základ, to, hlavne keď tak na nej plávajú oči, čo? Aha. To je, radosť takto pozrieť, čo, z oka do oka. No, samozrejme, ešte väčšia radosť je takto ponoriť lyžicu, čo, a načrieť a... Šuch, do seba. Minule sme hrali v Dolnom Lopašove. To vám poviem, to bola svadba. Krásna, veľká, obrovská svadba. Nikto s nikým sa nepoznal. Skoro ako tu, len tak akože viac do šírky a do diaľky, do hĺbky takto boli rozostávané stoly. Ako keď tento dáte šregom a ako rovno, viete, a tak až sem. Deti jedli na verande, my sme hrali na chodbe vedľa vešakov a kabátov. No ale strava. Pážení. Rezance, že slížiky tenké, jak cigaretové papieriky. A na polievke plávali veľké, žlté, azijské oči. Len sa tak na mňa pozreli, ako keby prosili, nezjesť ma, ako ja ti dám nezjesť ma. A už boli oči v žalúdku. Ale ináč je to takto pomerne veselo. Čo, ale ja hovorím, ja poznám podľa seba, aj na svadbe tak má byť. To ja vám... Z duše nemám rád také tie, viete, tie smutné svadby, ako že čo, tam si jeden a tam druhý, aha, tretí, tak všetko sedia a zjedia teplú polievku a o chvíľu vlastne nevedia, čo poriadne jedli. A pozerajú, jak Marikovčania na prvý bicykel. A čo potom? No môže byť čo? Kapusta? Knedle? Mesovoláke zožerú zase a pozerajú, ako keby čakali, že čo bude ďalej. Pán kolega, kto dnes môže vedieť, čo bude ďalej? Toto nech mi niekto vysvetlí. A finále? Káva, fľaškové pivo voláke. Zas len tak vylogajú, zas pozerajú a čakajú. A ja? Ja sa v takejto jalovej chvíli zadívam na prvú obstojnejšiu družicu. Asi takto. Pardon. Takto zadívam. No, dívam sa možno ako blbo, ale vytrvalo. V podstate je vytrvalo. A v duchu je, hovorím, dievča moje, on ty si dnes poriadne vypí. No, čo ti urobí taký panák? No, ešte jeden, no, do druhej nožičky. Trošku vínka, to je ono, to nepozrieť, ak nám to ide, to je ono. A ešte do druhej nožičky a navrch tú vodku. Teraz sa pozrieť na mňa, dievča. Vyzerám ja ako muzikant? Nevyzerám. Ja som ti totiž, dievča, majster. Ha. Ruky mocné, zuby zreparované, telo odolné, minulosť pestrá. O čo tu ide? Tvoj družba už vlade dávno chrápe v kúte. Hostia sa niekam podelí ako dobré meno našich topánok. A čo mi? Ešte tak dve, tri polky. Vygubíriem od šéfa prachy. Štartujem javu. Mám aj rezervnú príľbu. A ide sa. A je. Po robote? Čo? To máte tak, pán ženich. Človek robí a robí, a čo má z toho. Dobrý pocit, hovoria niektorí. Kto to tak môže povedať? Dobrý pocit, to je iba nejaký trafený alebo vzorný.
To já? Nie. Můj dobrý pocit, pán kolega. To začíná vtedy, keď jsem s motorkou a družičkou zaparkovaný v lade v kukurici. Dávám jej dolu prilbu, aj s hlavou. Až to normálne cítite benzín, ale už aj, jak sa hovorí, ráno a rosu a celú dobre naplánovanú úrodu. A ona mi hovorí, počúvaj, dík, tak ja neviem, jak sa voláš. Ja sa voláš, hovorím jej. Kašli na meno, devče moje. Meno ako meno. Dôležitejšia je podstata. Podstata, pán kolega. Ja veru. Napríklad taká polievka. Ja vám hovorím. Nie nad dobrú teplú polievku. Ale musí mať oči. Oči, pán kolega. Také. Naše. Masné. Úprimné oči. Co si dáme nakonec, Milane? No, já doufám, že to prejde. Navrhujem, pokračujeme v tom správně priškrtenom optimizme a něco o té naší společné bědě. Na tému Společný dom. No, to je výborný. Já mám písničku na tému Společný dom, která se jmenuje Blues čtvrté kategorie. No, přesně, že to nemůže být. Jdeme na to. Kape z vodovodu, trochu páchne plyn, trochu páchne plyn, jo, trochu páchne plyn. Schnilo bůh ví, kolik schodů, ze zdí padá stín, ze zdí padá stín, jo, ze zdí padá stín. Občas nejde elektrika, všechno žere res. Karma dělá kapelníka, trubky hrajou, trochu divnej jazz. Blues čtvrtý kategorie. Na půl árie, o tom, že je šluz. Pomítka se mě chce trolí, plešatí si pliš, plešatí si pliš, jo, plešatí si pliš. Jsem tam těžká rýma z kolí, nachcípanou myš, a nachcípanou myš, jo, nachcípanou myš. Když pohřební veselice chytne správnej spát, šváby, svinky i štěnice začnou pěkně od podlahy hrát. No hraj to, jo, no. Blues čtvrtý kategorie. A všichni. Blues suverénní blues. Spíš na půl blues a na půl árie. O tom, že je šlus. Počúvaj ma. Raz, dva, tři, čtyři. Blues čtvrtý kategorie. Blues suverénní blues. Skôr na poli blues, na poli árie. A tom, a federálně. Blues čtvrtý kategorie. Blues suterény blues. Spíš na poli blues a na poli árie. O tom, že je šlus. A nebo ještě jednou. Cár.